Čaute ľudia, vítajte u nového videa z Rivals. Tentokrát som s Rišom, bratranec je von a Marek nemôže hrať. A tam sa pozerá ešte na hokej. Teraz to budem je s kamarátom, ktorý sa volá ináč Realboy 491. Tak môžeme začať. Ešte chcem povedať, že mám tu skin case-ku, ktorú si v priebehu videa kúpim. Nie kúpim, ale otvorím. Keď tak toto není žiadna challenge, je to len normálna hra. Čas. Dám arenu, neviem. Minulý som, keď som začínal z Rivals, tak som nenávidel arenu. Ja som nemal rada arenu. Tak dám si tu sniperku, daggerky, knife a jumpet, môj najčastejší loadout. Plánujem dať video, že kde budeme mať len loadout so začiatočníckými zbraňmi, takže handgun, handgun, assault rifle, granát a fistky. RPGčko ten západ, kamo. Má 39 level hra na počítači. Ja už som dopadal na RPGčko. No nevadí. Skoro som hodal. Neviem, či by som to povedal, alebo to poviem. No nič. No nevadí. Chcem povedať, že kamarát sa volá Čito. Takže budem rád, keď dáte like na toto video. Pretože všetky tie videá, no nie postrieme ich, ja ich už ani nestriam. No striam, ale len tak, že ich pospám tie videá. Dobre. To jumpet. Shot. No nebolo to drift, ale dal som backstep. Kam on sa odpojil? Tak nič. Dobre, takže zase hráme arenu. To je klasický môj loadout. Taký iný by som použil. Jedna capka hra na počítači a druhý na mobile. Snad ten capak nebude mať ale to by už hrali na ďalší hru. Plameňomet. Tak, toto sme asi prehrkali. Keď pay to win, ty vole. Plameňomet. Tak, ty kokos. Plameňomet. Ríša, musíš to dať. Pekne. Tak nič. No nič s daggerkami. Minulé to video mal už aj Marek, no? Tak, to sme volali niečo cez Discord. Tuto Ríša nebude mať hlas, pretože ona si nemá Discord, ale nepýtam sa o to. Dobre. 1-1. Musím to nejako otočiť. Nebudu mať je tam. Môžu mať backstep. Teraz dobre. Zase jumpet.
sa boostnú. No, si prizrejný. Pripravený. Pripravený použiť rájvu na obranu. Tá nič, no. Išlo dať s tým 26 životami. Šetrím si na energy pištolky. Takže s nimi by som bol už ultra spammer, ale nevadí. Toto bude výhra každého kola, len trošku spammersky. No to nie. Prečo vedľa? No. Poď ho házali rajčatá. Yes, výhra. Výhra. Čo 3-2? Tu si aj nevšimol, že to pre teba remíza. No, musela byť, pretože teraz nám tak... Takže to 4-2. Takže asi tak. No knife. Ja mám knife. No. Dobre. Tak nič. 4-3. Ale ja musím dať takiečko. Také low skill za ručičku. Tam je tam. Dobre. No, takže teraz idem otvoriť tú skin case. Dúfam, že tam bude karambit, pretože to je tá skin case, kde asi je karambit. Hotové. Yes! Je tam. To je práve tento dobrý skin, kámo. Teraz to bude používať. Takže dáme ďalej. Takže dáme arena. Či začal 100% arena. Backgrounds nie, prosím. Arena. Zápek má 160. Assault rifle. Vyzerá dobre. Skin cam. No. Takže ideme hrať. Tuhý. Vlastnú assault rifle to aj vyzerá lepšie, aj to... Mne sa zdá, že to je aj lepšie. No, ten skin vyzerá mega dobre. To je ináč legendary skin. To bude asi aj trošku dlhšie video. Takže vyhrávame 4-2. Som to trošku rozmešil. Už bolo fakt hotový. Také dobré hra. To spravil. Čo robiť? Asi má byť. On ide
s katanou. Dobre, dobre. Dobre, takže vyhrali sme 2. Ja si myslím, že by sme to mohli aj ukončiť. Takže čaute.